Aj keď Murán v novodobej histórii svoje mestské výsady stratil a teraz je to už len dedina, na kráse mu to neubralo. Láka naďalej návštevníkov hlavne svojou nádhernou okolitou prírodou. Určite je to zrúcanina Muránskeho hradu, polodivoký chov koní na Veľkej Lúke a prekrásne zákutia Národného parku Muránske planiny. Chovu koní na Veľkej Lúke sa venujú od roku 1950. Vyšľachtili tu Norika Muránskeho ťažkého pracovného koňa. Staré arabské príslovie hovorí, že najkrajší pohľad na svet je z chrbta koňa. Platí to aj tu na Muránskej planine. Kone tu žijú voľne. Od skorej jary do neskorej jesene sú na planine. Je ich 50 a dozerajú na ne len dvaja ošetrovatelia. Človek, ktorého by to nebavilo, tak by to asi dlho nevydržal. Lebo treba s tými koňmi byť proste deň, noc, jak sa povie. A za akéhokoľvek počasia. Či prší, alebo slnko svieti, je búrka, blesky, všetko, tak človek musí byť s nimi tu. Kone boli úžasné a teraz pokračujeme už po vlastných na Muránsky hrad. Výstup na hrad Murán trvá približne hodinu a pripravte sa na to, že si zašliapete do poriadneho kopca. Prvá písomná zmienka o hrade Muráne z roku 1271. Hrad menil vlastníkov a takýto do najväčšieho povedomia sa dostal asi tou romantickou láskou Márie Seči, Muránskej Venuše a Fraňa Vešeleného. Ako to však býva, láska vydržala len 4 roky a Venuša hradného pána opustila. Iná láska skončila oveľa horšie. Pán, ktorý bol, si našiel milenku, cigánku, ktorú doviezol na hrad a ona si tam vodila svoju družinu a určite mala tiež nejakého milenca. To sa nepáčilo hradnému pánovi, viedol na tú hradnú skalu a stadiaľ strčil z tej cigánky. Ak máte radi prírodu a históriu, Muráň a jeho okolie vám má určite čo ponúknuť. Z cigánskej veže na Muránskom hrade Rastislav Ekert, televízia Joj.